Pediatér Dušan Rybár sa každý deň stretáva s totálnou biedou, jeho pacientmi sú viac ako 30 rokov detí z rómskych osád. Od ukončenia lekárskej fakulty v Bratislave pôsobí v okresoch Rimavská Sobota a Revúca. Rodák z Bratislavy sa už od roku 1979 stará o deti v obvode Rimavská Seč a od roku 2010 aj o deti v Lenartovciach. V oblasti, kde je väčšina rodín rómskych, kde je nepriaznivé sociálne prostredie a vysoká nezamestnanosť, sa mu preventívnou činnosťou, zavedením očkovania, prácou s rodinami, zavedením pravidelných návštev v školských a predškolských zariadeniach, umiestňovaním detí do predškolských zariadení v 5. roku veku, potláčaním absentérstva a záškoláctva žiakov, organizovaním kurzov zdravého spôsobu výživy a hygieny, spoluprácou s gynekológmi pri odhaľovaní zneužívania maloletých a ďalšími aktivitami podarilo znížiť dojčenskú úmrtnosť rómskych detí, minimalizovať prípady detskej tuberkulózy, dosiahnuť a udržať vysokú zaočkovanosť, minimalizovať hospitalizácie detí v nemocnici. Hoci je už v dôchodkovom veku, odpočinok ho zatiaľ neláka. Kým budem vládať, chcem tým deťom pomôcť a pomáha aj iným spôsobom. Ako člen výkonného výboru Slovenského výboru pre UNICEF zásobuje rómske rodiny v hmotnej núdzi odevami, obuvou, ale aj hračkami a knihami od UNICEFu a iných sponzorov a darcov. Ja by som naviazal na históriu mojich rodičov. Moja matka sa prihlásila v roku 1938 na Karlovu univerzitu. Prišiel nemecký fašizmus, jej to znemožnil medicínu. Potom za slovenského štátu to bol zase slovenský fašizmus, ktorý jej v rámci holokaustu znemožnil medicínu. Tak ja som sa už od tých 10-11 rokov profiloval týmto smerom, že nie len, že svoje nejaké ideály naplním, ale splním aj to, čo sa mojej maminke nepodarilo.